Čaute, dneska si tuto nájdeme nejakého Zofobasa, tuto napríklad tohto. Otvoríme terárko. Skúsime zachovať túto agamku. Tak agamku som tuto prehodil pod svetlo, lebo tu je viacej miesta. Dáme jej jedného zadu už. Tak toto parádne schrúme. Ešte tu ti dám jedného takto. Parádne. On si to všetko potom pozbiera, spapa a bude spokojný. Ešte mu dám jedného. Jedz. Paráda. Takže agamu mám nachovanú. Majte sa dobre. Čaute.